Alebo radšej tamto? Vedel som však, že ak budem stáť na jednom mieste, nikdy to dievča a lásku nenájdem. A tak som sa vybral cestičkou do neznáma. Nebola to ľahká cesta, ale nevzdával som sa. Túžba po láske ma hnala vpred. Nehľadel som ani na únavu, ani na hlad či smäd, ani na prejdené kilometre. Ale krása chrámu, v ktorej som bol, mi nedovolila len tak sedieť. Bolo to tak staré a zároveň tak vzácne, tak krásne, tak očarujúce miesto. Tie múry, tá vôňa dreva, tie nádherné diela, vyrobené rukami našich umelcov. Ako je tu dobre a príjemne. Čo je to za miesto? Kto tu býva? Že by to dievčatko, ktoré hľadám? A z ničoho nič sa to dievčatko pri mne zjavilo. No teda ty si riadne záhadné dievčatko. To každého takto potajomky objatím privítaš? Vitaj, mladý muž, v našom kostolíku. Čo sa týka objatie, tak objímam rada, pretože objatie robí z cudzinca blížneho. A čo sa týka teba, tak by ma zaujímalo, čože ťa sem privádza. Kto je ten otecko, ktorý mi má otvoriť srdce, ktorý ma má zobrať za ruku a viesť? Otecko, ktorého potrebujem. Je to najmilujúcejší, najlepší, najláskavejší, najmudrejší otecko na svete. A keďže on pozná tento svet najlepšie, tak som ho prosila, aby ťa viedol. Tentokrát už aj ja viem, kde býva. Môj otecko je so mnou stále a aj s tebou. Býva na nebi aj na zemi. Môžeš ho nájsť vo všetkých veciach, ktoré tak s láskou stvoril a pozná tú cestu, po ktorej máš ísť, ak hľadáš lásku. Prišiel som sem, aby mi ukázal cestu za krásnou vílou. Muž sklamane pozrel do zeme. Dúfal, že sa mu stanem priateľom, ale ja som jeho ponuku priateľstva odmietol. Po ceste som stretol znova to dievčatko. Nepribehlo ku mne s radosťou ani tentokrát a so sklamaním sa zahľadilo do mojich očí a ja som pochopil, že som opäť zlyhal. V tom pribehli do kostola ďalšie deti a s radosťou pribehli k dievčatku. V ich očiach aj na ich tvárach bolo vidieť, že majú dievčatko radi a že sú šťastné, že sa s ním mohli stretnúť. Ak si predstavím tvár dievčaťa s hrablami a mladého kantora v kostole, isto neboli šťastní, že ma stretli. Dievča potrebovalo pomoc a muž priateľa a ja som sa im otočil chrbtom. A pozri, aká v ňom to krásna túžba. Srdce túži po láske prahne. Príďže, ocko, zmy, čo skryté v bahne. Odpusť, naplň, miluj, nech sa k tebe privinie. Nech tam, kde je prázdno, tvoja láska spočinie. Hľa, tu čaká srdce, čo otvoriť túži. Príďže, ocko, nech už len pre teba búši. Amen. Myslím, že láska si v mojom srdci už miesto našla. Teraz už len ísť a touto láskou otvárať srdcia ďalším hľadajúcim. Koľkí na svete takto blúdia, ako ja doteraz. Koľkí putujú a stále nemôžu nájsť ten správny smer. Mal by som sa vrátiť a prosiť o odpustenie tých, ktorým som lásku nedal. Rozlúčil som sa s dievčatkom a vrátil som sa do chrámu, kde hrával mladý umelec a taktiež aj k dievčaťu, ktorému som nepomohol s fúrikom a prosil som ich o odpustenie. Budem ťa poslúchať, pretože chcem, aby bola so mnou šťastná a ty, aby si mal zo mňa radosť. Prosím, pomôž mi. Amen. Len čo som dohovoril, na veľkom brvne pri jazierku sedelo krásne dievča, ktoré mi ukázalo, že len pri Bohu je pravý zdroj lásky. Našli sme ho sedieť pri ceste pod stromom. Mal som toľko slov na srdci, ktoré som mu chcel povedať, ale dievčatko sa na mňa len milo usmialo a v očiach som zbadal, že ma celkom chápe. Poďakovali sme sa mu za pomoc a vybrali sme sa svojou spoločnou cestou za krásnym čarom Božej lásky, ktorú tvorí medzi ľuďmi. Vravela som ti, že príde ten správny čas,
kedy láske pochopíš. A teraz už vieš, že každý potrebuje lásku. To áno. A teraz už viem, prečo Boh pozná najlepšie všetky cesty, ktoré vedú k láske. Pretože Boh je láska. A tak nikdy nezabudni, že každý potrebuje lásku. Pretože každý potrebuje Boha.